Vítam všetkých pri projekte Traffic Monsoon. Dneska to bude hlavne o tom, ako vytvoriť naše stránky, aby sme ju mohli propagovať v Traffic Monsoon, lebo ľudia ešte nevedia. Takisto majú problém s registráciou, takže ak dostanete link od vášho sponzora, kliknete hore na register a malo by sa vám tuto zobraziť namiesto Traffic Monsoon jeho meno. Ak tam je Traffic Monsoon, je to zlé, idete priamo pod tento program, čiže lepšie ešte raz nejako pýtať kamaráta, že aký bol ten link, lebo vám zobrazuje zle. Ak tam máte jeho meno, vyplníte svoje meno, priezvisko a telefónne číslo, tu váš e-mail, tu ho zopakujete, nepoužívajte tieto, čo sú tuto červeným, tieto e-mailové schránky. Tieto modré sú najlepšie, ale mne to funguje aj na AZ, čiže úplne v pohode. Tu dáte svoju prezývku, svoj nick, aký budete používať na tejto stránke. Tu napíšete váš kód na výber peňazí, napríklad 6 čísel a toho zopakujete. Tu dáte svoje heslo, musia to byť písmená a číslica, alebo písmená a aspoň jedna číslica. Tu ho zopakujete. Používajú sa tu peňaženky Peza, Solitraspay a PayPal. Je dobré vyplniť ich všetky, ak ich máte. Ja napríklad používam len PayPal, tak som tu vyplnil len PayPal. Ale potom, keď napríklad nemáte, nefunguje vám jedna peňaženka a chcete pridať ďalšiu, tak je taký problém, že musíte niečo v programe nakúpiť, napríklad body, a to za minimálne za $50, tou peňaženkou, ktorú si potrebujete pridať a ono vám ju už pridať do vášho profilu. Čiže lepšie je tu vyplniť všetky, ak máte. Nestačila jedna PayPal a funguje mi doteraz. Následne tu zakliknete, že ste rozumeli a súhlasíte s podmienkami. Tu opíšete kód, keď kliknete tam, opíšete ho tak, ako je napísaný. Chcem overiť. Ak ho neviem prečítať, tak kliknem tu. Som asi napísal zle. A keď máte tú zelenú fajku, kliknete na prosid a ste zaregistrovaní. Príde vám asi aktivačný mail, tak si ho potvrďte potom a môžete sa následne už prihlásiť. Pri registrácii je dobré mať vyčistené cookies, alebo teda povoliť cookies a mať vyčistenú tzv. Cache, cache, sa to ľudia z Liberty G to poznajú, o čo ide, aby vás nezaregistrovalo mimo človeka, lebo aj také sa stane a potom treba písať na support, ktorý nájdete tu dole. Support a vyplníme. Ukážeme si ešte dneska ako na to. No, takže ideme sa prihlásiť do nášho ofisu, opíšeme kód, keďže už máme vyplnené username a password, dáme overiť, zelená dáme login. Následne sa vám vždy zobrazuje jedna reklama po 10 sekúnd. Je dobré, musíte vypnúť jednoducho nejaký blokovač reklam, ak máte nastavený v prehliadači. Napríklad ja mám adblock a keď idem na Traffic Monsoon, tak ho vypínam, lebo sa z tejto stránky nedostanem do svojho ofisu a budem ísť v kuse dookola. No, takto vyzerá office. Ideme rovno tu je vaša suma, čo ste si už zarobili, teda si môžete rovno vyplatiť kliknutím na výzdrav. Tu máte, čo ste zarobili spolu zo všetkého, aj zo svojich klikaní, aj z kamarátov. Toto vám zarobili vaši kamaráti klikaním, toto ste si zarobili klikaním vy. Toto je odmena 10% z vašich ľudí priamých, ktorí niečo nakúpili v tomto systéme, či body, alebo kúpili si platené reklamy, alebo niečo. Máte 10% z ich nákupu. Mne to urobili 3 ľudia, takže mám ich ako aktívnych ľudí. Toto sú tzv. Sharing positions, pozície, ktoré nám zarobia, teda balík, ktorý stojí $50 a zarobí nám $5 približne za 45-47 dní. On sa pripisuje každý deň túto, čiže vidíte, že ja mám 2 pozície, ktoré ešte fungujú a tu, teda spolu sú 2 pozície, ale ešte 2 fungujú, čiže vlastne sú tu 2 a tu 2. A zarobili mi zatiaľ toľko. Potom si to ešte ukážeme, že kde. Ak máte referálov, nejakých kamarátov za sebou a musíte si tu odklikať, alebo to je jedno aj tu hore, ale denne odklikať, aby toto bolo zelené, 10 reklám. Hej, to sú tzv. Free reklamy, no ale aby ste mali započítané ich. Čiže keď máte toto zelené a ten človek v tej chvíli príde a odklikne svoje reklamy, ktoré sa nám zobrazujú tuto ako platené, tak
vám ich pripočíta. Keď to máte červené, presne v tej minúte, keď on robí svoje platené reklamy, tak vám tie peniaze nepripočíta. Čiže snažiť sa mať toto vždy zelené. No, keď klikáme tuto na tie prázdne reklamy, teda na free reklamy, pripisujú sa nám tzv. Kredity, ktoré potom môžeme používať tuto na vytvorenie vlastných stránok a tam vlastne hádžeme tie kredity k tým reklamám a tie potom sa zobrazujú na stránkach Traffic Monzoonu. Hej? Čiže vlastne propagujeme takto svoje iné projekty. Bola dneska otázka, prečo klikám tu a mám zľahnutých 50 reklám a mám iba 25. No preto, lebo keď ste free člen a nič ste ešte nekúpili v tomto programe, ako ja mám tu Active Member, vy máte tam Free Member, lebo ste nič nekúpili, aj či za euro 50, či ten balík za $50, tak ste free člen a máte tu 2:1, 20 sekundové. Čiže to znamená, že za 2 zliadnuté reklamy máte 1 kredit. Ak ste aktívny človek, že už ste niečo kúpil člen, tak máte tu 1:1, čiže 1 zliadnutá reklama a za 1 zliadnutú máte 1 kredit, ktorý potom používate tu alebo v My Websites. Tu sa kupujú tie balíky za $50. Už sme si ukazovali, máme to aj v súboroch v skupine, že ako vytvoriť banner, treba na neho počkať, kým ho schvália a potom si tu Buy Ad Pack kúpime buď z peňaženky, alebo tu si ho vytvoríme Set Up New a tu si ho potom kúpime aj ten Ad Pack. Čiže keď máme vytvorenie toto schválené, hej, tu je že Approved, takže dáme Buy Ad Pack a kúpime si ten balík za 50, ktoré tie potom balíky aktívne vidíme tu, My Sharing Positions, hej, aby ešte raz ste videli My Sharing Position a kliknem na aktívne balíky. A tu vidím, že som prvý balík kúpil 25. februára, skoro mesiac prešiel, no teda mesiac, február mal 28 dní, čiže takto, hej. Zatiaľ mi jednoducho zarobil $27. Tie sa pripisujú denne cirka dolár niečo za jeden balík, hej. A tu som kúpil ďalší 13. marca a zatiaľ mi zarobil toľko. Čiže za 10 dní nejakých 10,50, no. Pripisujú sa denne, čiže následne z týchto môžete kupovať a môžete kupovať ďalšie balíky z týchto zarobených peňazí, hej, lebo všetko, čo sa vám zarobí v ten deň, sa vám pripočítava do account balance a ten môžete používať na nákup čohokoľvek. Asi všetkých zaujíma, ako sa tieto kredity používajú, ktoré si zarábame tuto hore. Tak keď ich tu máme napríklad len jeden kredit, tak ho môžeme použiť. Klikneme tu na Click Here a dostaneme sa vlastne do My Websites. A tam si môžeme pridávať svoje rôzne projekty. Ako dáme tu New Site, máme svoj link na ten svoj nejaký projekt, hej, to je vlastne referenčný, dáme ho tu vložiť. Klikneme na Update. Zobrazí sa nám stránka, hej, teraz si ju systém pozerá, či tá stránka je funkčná, či existuje a o čo ide. Keď ju schvália, keď je to OK, tak sa nám tu zobrazí Back to My Sites. Áno, dáme Back to My Sites. A následne ju máme tu dole, hej. Máme ju tu dole. Keď budete mať prvú, tak bude úplne hore, jasné. Čiže následne, keď tam máme tie nejaké kredity, hej, no najprv si počkáme, kým toto pending nám zmizne, môže to trvať aj pol dňa, aby oni schválili tú stránku, hej, ako mám tu Approved. Keď bude Approved, tak jednoducho iba kliknete už na ktorú stránku potom, hej, už máte vytvorený viac stránok, tak ako som pozeral, mám hore 50 kreditov, tak ich kliknem tu, Manage a dám Assign a pridať kredity. Hej, dáme tomu 20 a dám Assign a kredity sa mi pripísali tu a tu sú tie, čo už som použil a už reklamy boli videné moje stránky. Čiže napríklad skúsim dať teraz ešte raz tú stránku, či sa mi niečo neodpočíta z kreditu, aby ste videli, no nie, teraz ešte nikto nevidel. Čiže takto, následne tu si môžete kupovať, ale vždy až keď je Approved, by bolo lepšie, lebo vám nemusia schváliť a potom neviem, jak sa vracajú tie kredity, ale asi vám ich vrátia automaticky. Ak chcete pridať kredity, že nechcete, ty tam naklikávate free reklamy, tak dáte tu Add Clicks a tu si kúpite kredity, 1000 kreditov napríklad za 5,95. Tu si vyberiete, aký chcete použiť tento platobný
teda platobnú peňaženku, alebo rovno z My Balance, túto zo stránky zo zarobených peňazí, kúpite si kredity a následne si ich pripočíta k tej stránke, ktorá bola vedľa. Hej? Teda pri ktorej ste to klikli. Dokonca si môžete pauznúť zobrazovanie tej reklamy, hej, keď napríklad máte 1000 kreditov a chcete, aby ju videli ľudia, čo sú hore v noci, čiže niekde v Amerike, tak si cez deň u nás toto pauznete a na noc si to pustíte a uvidíte, koľko vám kreditov odpočítalo, koľko ľudí to už tú stránku videlo. Tu môžete editovať, čiže ešte raz, keď ste niečo zle tam napísali, tak opravíte si ten link a tuto môžete zmazať túto stránku. Čiže to by sme mali. Vidíte, že mi odpočítalo tých 20 kreditov. Takže takto. Môžete si kúpiť kredity, hej, to som vám hovoril, buy credits, to sme vlastne tiež na tej istej stránke. Potom si môžete kúpiť tzv. Štartovaciu vašu stránku, takisto si tu vytvoríte create new site, podobne sa všetko deje ako predtým, prebehne tu 10 sekúnd a keď vám schvália, tak môžete si kúpiť. Táto štartovacia je vlastne stránka, ktorá je prvá, ktorú vidíte, keď kliknete tuto hore. Hej, že idete si odklikať napríklad tých 10 reklám, lebo chcete odmenu za referálov, tak to je tá prvá. A tu si normálne vyberáte deň, ktorý je voľný, tento zelený je voľný. Tento je červené, sú zaplatené už dni, ktorých si ľudia zaplatili, aby keď tu kliknete, bude ich stránka prvá. Toto sú zabukované, tie žlté a tie zelené sú ešte voľné. Hej, takže kliknete tu, ale to už niečo stojí, čiže tu vidíte, hej, že na jeden deň to vidíte $35. Takže je to riadna pálka už, no ale budú prvé. A tu sa dajú kúpiť, takisto hej, vytvoríte si stránku, ale to iba jedna môže byť, čiže ja už tu nemám, že create new site. To je tzv. Login stránka. To je tá stránka 10 sekundová, ktorá sa zobrazí, keď sa prihlasujeme a ide tá 10 sekundová stránka. Čiže tiež si tu môžete dať purchase, kúpiť a tiež si môžete dávať ďalšie dny a aj tieto sú všetko tie dny predané, tu napríklad sú voľné, môžete si vybrať a bude sa tá stránka zobrazovať, len vaša stránka v ten deň zobrazovať, hej. No a tá stojí tiež 35 dní na 35 dní na jeden deň. $35 na jeden deň. Ja už som čítal tu hore, že na ktorý deň to máte a máte 30 minút teraz na zaplatenie. Ja som si ju kvázi bukol teraz, ale len preto, lebo som na ňu klikol. To nič neznamená. Hej. Kým nezaplatím, tak sa to jednoducho nič nestane. No, následne tu máme cache links. Tieto cache links, by cache links, sú to linky, ktoré sú vlastne tie reklamy, ktoré my dostávame, na ktoré klikáme a za ktoré dostaneme buď cent, niekedy sa podarí aj 2 centovku nájsť. Ale teraz vám poviem, prečo 2 centovky sú tak rýchlo preč, alebo prečo ich nie je tak veľa, ako ich bolo na začiatku. Takisto si samozrejme vytvoríme tú stránku set up new ad, takisto presne ako predtým tých 10 sekúnd. A keď je tu approve vlastne, no, pending je, že funguje. To znamená pending vtedy, keď už tam máte ten kredit a ešte vždy ide. Tá stránka ešte vždy funguje. Teda ten kredit ešte tam vždy funguje. A prečo máme tie reklamy za $1 a nemáme tie za 2? Lebo každý, kto si kúpi takúto platenú reklamu, tak napríklad kúpi za $1 a rozmyslí si, že či chce tam 50 užívateľov, ktorí tú stránku uvidia 30 sekúnd, alebo chce 25 užívateľov, ktorí tú stránku uvidí 60 sekúnd. Tak čo by ste povedali? Určite chcete mať viac užívateľov, veď 30 sekúnd je celkom dlhá doba, nie? Tak všetci asi kupujú toto za jednotku, ako aj ja som si tu nakúpil. Čiže za $1 dostanete 50 ľudí, ktorí uvidia vašu reklamu 30 sekúnd. A to je za každú stránku takúto navštívenú vám vlastne odpočíta tých 2 centy.
Hej, a 2 centy krát 50 ľudí, to je vlastne tých 100. A prečo 2 centy, keď je iba 1 centová? Lebo 1 cent ide vám a 1 cent ide vášmu sponzorovi. Dúfam, že sa chápeme, tu máme to isté. Hej, keď vidíte 2-centovú reklamu, ktorú klikáme, ktorá nám príde na účet, tak tu môžete si vybrať, či chcete 25 ľudí, aby videli 60 sekúnd. No a tu samozrejme sa rozdeľujú 4 centy, 2 pre vás a 2 pre vášho sponzora, keďže 100% dostáva váš sponzor. Čiže každý si radšej vybere 50 za ten dolár 50 ľudí, lebo 60 sekúnd je dlho čakať a 50 ľudí je vždy viacej ako 25. A to je jedno, či to je 30 sekúnd alebo 60 sekúnd. Dúfam, že ste pochopili. Ak nie, píšte mi, lebo veľmi rýchlo rozprávam, ja viem, ale ináč nestíham teraz nejaké veci, takže sa ponáhľam. Ideme ďalej, to sú tie cashlinks. Môžete si kúpovať aj bannery, ale tie sú veľmi drahé. Takisto aj textové reklamy. Bannery sa zobrazujú tuto. Hej, to sú aj tie vlastne, čo si kupujeme z tých balíkov za $50. To sú napríklad aj tieto. A tieto bannery sú tieto tu malé. Väčšinou. A textové tie reklamy sú tieto tu. Tie stoja tiež riadne veľa peňazí. Môžeme si pozrieť na textovú. Jedna stojí minimum $10. A dokonca si môžete zamerať aj na štáty, kde sa to má zobrazovať. Tuto píše, hej. To je ďalších 50 centov a takto, no. Tu si môžete vytvoriť tzv. Massive traffic. Toto veľmi nepoužívam. Ani kúpiť si teda masívnu reklamu. Kredit dokonca, že by sa to dalo, nedá sa. Musíte si kúpiť kredity. Všetko sa vždy tu dáva add new advertisement alebo set up new banner alebo vždy keď chcete pridať nejakú svoju stránku. Toto veľmi nepoužívam, tam si môžete striedať stránky a posielať ich do celého sveta, tam tiež to dostojí. Čiže vidíte, že toto nie je len o zarábaní, ale hlavne o propagácii svojich stránok. No. Kto prišiel zarobiť, tak prišiel zarobiť, veď to je jasné. Tu si kupujete, vyberte si kredity a koľko stoja, kúpite si z vašich peňaženiek alebo z vášho balancu, z vašich zarobených peňazí. Prechádzame na moje pozície, to sú tie za $50, ktoré nám cirka za 50 dní zarobia $5, čiže 55, ale prichádzajú sumy každý deň, tu vidíme aktívne, čiže suma prichádza každý deň cca $1 aj niečo a tak si môžeme kúpiť ďalšie. Tu sú naše bannery, ktoré na propagáciu, buď skopírujeme tento link alebo tento podľa toho, ako pridávame na akej stránke čo treba. Povedz kamarátovi, tu sa dá zadať mail, tento mail mu príde s vašim registračným linkom, meno, priezvisko, ale to by som nepoužíval, minulé som to skúšal a keď sú tam napríklad šočo, tak to úplne ten mail vyzerá strašne. No, veď sú to Angličania, tak sa nečudujme. Tu vidíte svojich ľudí a tu vidíte svoju celkovú organizáciu. Tu vidíte vašu históriu, čo ste platili, čo ste vyberali. Ja som vyberal 4 krát, vidíte moje sumy, všetko mi prišlo do 1 minúty na PayPal. Nevyberal som viacej, lebo teraz robím balíčky, si kupujem, takže a tu máte My Balance History. Keď na to kliknete a tu dáte napríklad dátum, kedy tu vidíte, koľko vám naklikali vaši ľudia napríklad, alebo koľko ste kedy čo kupoval, balíček a takto. No takže tu kliknete, napríklad dáte dnešný dátum do obidvoch. A vidíte, že kto už vám dneska klikal z vašich ľudí. Čakajte, alebo tuto prepnem. Apply. Takto nech to je. Už vidím, že dneska už 2 ľudia mali času si odklikať svoje reklamy, čo nie je veľa, ale aspoň niečo. Hej, rovnaké datumy. Tu vaša celá zarobená suma. Teraz čo máte zatiaľ na účte.
Čo by sme ešte tak povedali? Keď chcete, potrebujete napísať na support a už ste zaregistrovaní, tak kliknite tuto na support a ak nie ste napríklad zaregistrovaní a napríklad vám neprišiel aktivačný mail, tak keď ste odhlásení tiež máte tuto dole support. Klikneme na support a tu dáme, že open a ticket. Open ticket a tu napíšeme, že teda len názov, nejaká otázka, question a tu napíšeme, o čo ide a dáme submit. Následne ich uvidíme, následne príde správa na mail, keď vám odpovedia, že máte odpoveď vo svojej schránke, teda ak ste registrovaní, ak nie ste registrovaní, tak vám príde odpoveď priamo na mail. Ak ste registrovaní, tak si to nájdete, tuto dáte all tickets alebo open tickets a to sú all, tu som dal všetky, čo som už uzavrel, hej, som písal, prišli mi a odpoveď nájdete takto, keď kliknete keď kliknete na tento stred, uvidíte ich odpoveď. Hej, to som písal ja a tu mi oni odpísali. Hej. Vidíte, že ten už je zavretý, tento, lebo som to zavrel, lebo už som odpoveď dostal, tak som zavrel túto pripomienku. Tu vidíme napríklad, aký je náš štát v celom svete, len dneska nejak pomaly ide stránka, alebo môj internet, uvidíme, čo sa udeje. No tu vidíme, že vede Indonézia, India, Ukrajina, kde sme my, alebo Česi sú pred nami, tak vyzerá. Česi 0,54% z týchto ľudí, čo sme tu, sú z Čiech. Som prešiel a Slovensko je tu 0,18%, čiže máme ešte ďaleko čo doháňať Indonéziu. No, približne som vám vysvetlil všetko. Vždy keď máte nejaké tie linky, buď Cashlinks alebo tieto My Websites a si chcete dokúpiť, tak jednoducho bude tam purchase alebo add clicks a kde sa vám zobrazí, čo si môžete to kúpiť, hej. Čo sa týka balíka, to je takisto tak, video máte v súboroch, alebo niekde na stránke, ja to pridám aj do súborov. Na stránke skupiny bude, a tu je, že buy adpack, a tu si dáte, že chcete jeden adpack alebo viacej, buď z toho, ale pozerám, že neoplatí sa veľmi, lebo tu je, dostanete potom celú sumu, napríklad z PayPalu, keby som platil $50 a mám zarobiť 55, tak zaplatím 52,34 a vlastne zarobím iba ten zvyšok, hej, do tých 55, a že lepšie kúpovať do zarobených peňazí, ale kto si to vie prepočítať, tak ako už sme dávali jedno video do skupiny, tak tam bolo, že jedna pani kúpila 10 a za 90 dní, keď sa kumulovali tie zárobky každý deň, tak si kupovala ďalšie a ďalšie balíky a za 90 dní mala 100 balíkov, čiže zarobila už ďalšie peniaze. A jej kamaráti za ňou tiež, napríklad keď kúpili 10 balíkov, ona dostala 10%, tak už mala $50 len za to, že niekto za ňou kúpila si rovno hneď ďalší balík, hej. Čiže tam to ide rýchlo, no len, že nikto u nás nechce kupovať balíky, neviem prečo, no firma vypláca, takže nechápem, v čom je problém. Ak budete mať ešte nejaké otázky, neviem, teraz ma ešte nič nenapadá. Ak budete chcieť vybrať tú sumu, tak dáte normálne na výzdrav, vybrať, tu si zadáte svoju platobnú bránu, hej, ktorú si potom ešte vidíte, môžete zmeniť, platobnú bránu si zmeniť nemôžete, môžete si nastaviť nejaké veci ešte, meno, priezvisko, adresa, tu si môžete, keď neviete svoj PIN, ste ho zabudli, ten na transakciu, na výbery, dáte forgot PIN a tam potom ďalej, tu si môžete tie PINka meniť a keď ste zabudli tento PIN, tak si dáte, hej, že chcete ho poslať nový na svoj e-mail, takisto keby ste zabudli niečo iné. No, keď by ste zabudli svoje heslo, čo tuto sa to meniť nedá logicky, lebo už som vnútri, hej, čiže vlastne som sa tu nejak musel dostať cez to pinko, tak pinko sa posiela, keď ste vonku z tejto stránky a tu dáte forgot password. A ja tu napíšem svoju e-mailovú adresu, cez ktorú ste sa registrovali a príde vám mail. Neviem, tu máte všetky
kladené otázky, treba si to pozrieť, tu máte, je ich tu 19 asi, tu je zabezpečenie, majú dosilné zabezpečenie, ako som pozeral, takže stránka by mala fungovať v poriadku. No, takže sa dá povedať, že všetko, čo som k tomu dneska chcel. Ak by boli ešte nejaké otázky, tak píšte, dúfam, že ste pochopili, ako si viete vytvoriť zdarma svoju stránku, plus ako tam pridáte kredity. Ak nie, natočím ešte jedno krátke video. Tak zatiaľ pekný deň vám všetkým prajem, majte sa.